Čiernohorské kúpele pri Nálepkove boli koncom 19. storočia známym vodoliečebným ústavom. Areál tvorilo niekoľko budov typickej tatranskej architektúry, no dodnes sa v pôvodnom stave bez akýchkoľvek zásahov zachovala len jedna, tzv. Vila Tompa. Druhou najzachovalejšou budovou okrem kaplnky svätej Anny je budova Jánošík. Ostatné budovy boli prestavané po požiari v roku 1932 alebo zbúrané. Areál kúpeľov sa neskôr premenil na detskú ozdravovňu, no keď v roku 2003 bola jej činnosť ukončená, začal chátrať a okolitá príroda ho pomaly pohlcovala. Areál však konečne našiel svojho záchrancu. Je ním študent histórie Lukáš Patera, ktorý po úspešných rokovaniach s majiteľmi areálu zorganizoval túto sobotu prvú čistiacu brigádu. Jej cieľom bolo očistiť okolie budovy Jánošík od náletových drevín a popínavých rastlín. Hoci sme na tejto brigáde boli len 4, v tejto komornej atmosfére sme urobili kus práce. Po 4 hodinách sme oslobodili jednu stranu budovy od krovín a po mnohých rokoch múry pohľadilo slnko. Ďalšia brigáda bude už o niekoľko týždňov a boli by sme radi, ak by ste sa na nej zúčastnili aj vy. Viac informácií o histórii kúpeľov a snahe o ich záchranu nájdete na facebookovej stránke Čiernohorské kúpele.